Ahojte, mama Láskaska, vítajte u ďalšej časti z Minecraftu s babkou. No, Pozdrav. Heď. dobrý deň. Lebo už je večer, asi večer. Máme aj vajíčka. Vajíčka už máme, ale nemáme chleba, ten kde dostaneme kúpiť. Ale... Tak, dobre. Vajíčka už máme, áno, Kajka moja. A vieš, čo ideme? Neviem. Ideme v noci vonka. My všetko hovoria, že už je večer, no. A ideme von. Bojovať. Bojovať? A Dobre. ešte si musíme teraz tu niečo... Kajka, budeme bojovať. Evelinka, ideme bojovať. Tak. Ideme proti zombíkom bojovať tiež. Tiež proti zombíkom. Ten fakle treba. No dneska o 8:30 bude sporenie elektrickou energiou 20-30. Ale pozeraj sa. No pozerám. A si uvidíme možno aj zombíka. Áno, je. Počkať, vie, to sa začína ráno. Áno? Ja som si myslel, že sa začína noc, že teraz zapadá slnko a ako vidím, milil som sa. Ja som sa ťa pýtala, že jak mám pozdraviť. Vieš, jak som mala? Dobré ráno, dobrý deň, sladkú kávu. Piť ja chcem. Toto si vezmeme Tak toto. si zajtra. Tam si mala smeťočku. No. A tak ideme aj ťažiť drevo. No, Čo na to povieš? keď to vieš, ja už ti len pomôžem. Vezmeme diamantový krampač alebo železný. Diamantový viac toho vydrží. No však diamant je tvrdší. Železo je tvrdé, ale diamant je ešte tvrdší. To je diamantový, hej. Niekto ma zabil. Joj, neblázni, ja sa bojím, vieš, ja sa zabíjania. Nie, pavúk, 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 pomoc, pavúk. Ježiši. V normálnom živote sa nebojím pavúkov, ale what the fuck? What the fuck, to čo je? Ty kukos. Pozri. Nie. Poď. Toto je také sci-fi, ty kokos. Toto je hrozné. To je horor. Pomoc. Zombík. Vidíš, bojujeme proti zombíkovi. Poď. A musíme všetkých poraziť. To nie je, že iba... Si predstav, že nás zombík zabil. Budeme sa musieť vedieť omraňovať. Budeme musieť byť silní. A vezmeme si preto aj luk. A ideme bojovať. Pozri. Nie, už. Počkaj, ona. Ja sa tak bojím. Poď, strieľaj. Pozri. To prekne. My sme ho porazili. Super.
Ty kokos, ja som sa nikdy... Toto je hrozné, si predstav. Po tej noci zrazu sa tu všade objavujú sa tu zombici a takí. Toto budeme musieť vyčistiť. Pozri, čo sa nám stalo. Pozri, vybuchlo toto. Bolo tam TNTčko, ja neviem proste. Poď. Reklama. No to je teda... Nejaká reklama. Vypínaj sa. Ja chci tento Minecraft. Poď. Nakupuj a predaj. To nič. On ma zabíja. Ty kokos. Ja sa bojím. Ty nevieš, čo môžeš od toho očakávať. Tam sú moje veci. A ako? Možno ešte... Nie, všetky veci mám tam. Je to strašné, ja sa bojím. Aha, aj rovno Faninka sa bojí. Aj Fanuška sa bojí, neboj sa. Tam sa strieľa. Ježiši Kriste. No. Si predstav si, čo sa nám ako stalo. Musíme si dať brnenie na seba. Budeme v brnení. Pozri, takto vyzerám ja. Mám diamantové brnenie. Poďme. Toto ti nedarujem. Vidíš? Ježiši, to je... Vidíš, aké to je hrozné? Človek sa si myslí, že to je akože nevinná hra. Nedostreli. Zima. Ja sa ešte stále toho bojím. Ať máme brnenie. Aj vo vode na nás môžu. Fuck. Choď už do pís s tebou.
No toto je silné, ty kokos, ty skeletoni. A keď ja som vždycky s mabou mal najradšej skeletonov, ale ako... Ja nemám rád skeletonov. Prekvapivé zistenie, že nemám rád skeletonov. Tak... Už by sme sa mohli aj lúčiť však. No. Takže čau. Čau. Vidíme sa u ďalšieho videa. Čau.